volačo. No, Neviem boha. čo. Že jak ty si došiel, tak vyšiel von ten týpek a pozeral sa na nás. A úplne, takže... Hell yeah. Dobre, povedz. Hell yeah. Hell yeah. Hell yeah. Hell yeah. Natáčame? Áno. Vážne? To fakt? Áno. Čaute, tu je Skyrim a sa vítam vás pri ďalšom natáčaní Survivor V. Áno. To je Natáčali presne ten sme... pocit, ten moment, keď vám docvakne, že natáčate úplne kokotinu vás bola. Dneska sme to už to druhýkrát točíme, prvýkrát. Na čo je treba proste otestovať, vždy dopredu, otestovať. Vážne, zase telefón. Hráme ďalej. No, Hráme ďalej. povedz, prosím. No, kamína, ocino. Tá, oco? Oh yeah. Nevadí, hráme ďalej. Ne, proste. Pecka bola, Dobre, ja idem už, poď hráme. že prvýkrát, keď sme to začali hrať, Prečo to má na takom malom rozlišení? neviem, a prečo ideš bez mňa, by som chcel Lebo ty vedieť. nehráš. Ja hrám, ja len Poď teraz hrať. sa snažím informovať divákov. Zober Tých 80 divákov. Čo? Či magnetofón, no ne. Magneto. Ne, proste, natáčali sme to už dneska raz, čo už hovorím asi tretíkrát, ale pohode. A nejakého dôvodu nám nezapol mikrofón, takže to natáčame druhýkrát. Lebo proste Už sme na do- čo? Ty Na čo debil, treba? Ty si mal zobrať toto. Tak to zober ty. Ja mám svetlice. Ty si debil. Ja neviem, prečo som zobral svetlice. Na keru Máriu, ty bereš svet, nevadí. Hráme tak, bude väčšia sranda. Jo, vypnem si lampu. No a proste, aby som sa dostal k tej pointe, hlavnej pointe, normálny človek predtým ako začne natáčať, skontroluje, či mu ide najskôr webka, či mu ide najskôr Fraps, poprípade nejaký iný program, cez ktorý nahráva toto video. Prečo prezradzaš cez čo nahrávame? Ja som nepovedal, že nahrávame. Robíš reklamu, ty svinia. Takú reklamu, držu mu prosím, teraz rozprávam ja. A po tretie skontrolujem, či vôbec mi ide mikrofón. Čo bola tá osudová chyba, lebo asi 15 minút sme natáčali a z tých 15 minút nemáme ani hovno. Ale nevadí. Bola pecka proste. Toto som si prijal. To bolo presne to, čo som chcel. Nevadí, no tak to Inak už viem, čo ti kúpim na Vianoce. Čo? Zvonček na bránu. A kde ho zapojím? Budete mať na Wi-Fi ako my. Ale tak 10 minút. 10 minút stojím pod blbým pred bránou. Pískám mu proste. A on nič. Kričím na neho. On nič. Proste nič. A sused vedľa kričí. Haló, tu som. No, to je normálne. Kde sme sa dopracovali? Kokos. Ľudia. Ty nefetu zase. Zase to tu behalo. Svetlo. Mal by som sa zoštrpol. Ja som si myslel. To si asi poslal pri tom prvom videu, čo? Hej. Ale nevadí. Treba aj také proste. Ja som sa tak zlákol z tej svetlice. Ty si úplný debil. Tebe dať svetlice do ruky, to je proste jak dať teroristovi snajperku. Tak to bolo trápne. No to nebolo trápne, lebo tebe dať svetlicu, to je proste... Koniec maturity. Nie maturity. Ty proste... K.O. Tu nie. Tam nejdeme. Puntiki. Nemám viac komentárov na môjho spolubydlíceho a zastá vybrujúca kvetina. Oh yeah, funky! Áno, to bol spevácky výkon Sajda. Ďakujem, dneska ťa môžem. Oh yeah! To je nejak tleskanie. Takže som si nezačal cápať. Áno. To by znelo nejak takto. Skraj mal na mysli cápať kožu opaskom. No. Čo? Ja Také som neviem. ešte ani nevidel.
To nejaké fetiš športočo. Nemecké? Ponožku si. Wow. Magor. Ináč Ale tak si predstav našu učiteľku matematiky. Proste dáva asi 120 rokov, hej. A predstav si s bičom v ruky, ak ti tam tancuje na stole. Dneska som mali kotkodákali na tej včera. A ona nič. To už nie, už mám kotkodákam. Je to mal asi nejaký... Animal porn. Animal porn. Zoofil. No dobré, Objednáme si pizzu, hladný som. Nie. Ale fakt vážne, hladný Mňa som. to nezajíma. Ale ja som hladný. Bez pláca. Je také pláce? Bez placenty nie sú koláče. Placenta. Fakt vážne. Kde si? Skráň. Nič lepšie ťa nenapadlo. Skráň, kde si? Ja neviem. Proste idem rovno. Vidím na ľavokruh. Aha, počkaj, ja som tam tak... A svetlo vidím. Stoj, ty debil. Ak si to ty. Si pri aute bol. Diktuje ďalšie auto, kamo. Aké auto? Kúkaj. Kamoško. Štartuj, Pieter. To je normálne, to je Camaro. Tu sa vybúral podľa mňa Paul Walker. Nič proti nemu, mám ho fakt rád. Je tu najlepšie Áno, reďaky. spomíname na ňo. Ja som normálne zaskočil a je mi sa ho dal smutku. Tam sa vybúral. Až mi sa zavýšľal, keď som to čítal. Áno, ľudia, priznávam sa. Oje baba. Nie, vážne. Myslím, to Normálne som si odkiaľ sadil neviem. vo Fortune, že presne o koľko zomrel? Neviem. Ne, dobre, nebudeme si robiť z jeho smrti srandu, fakt nás to mrzí. Bol to veľký herec. Bol to veľký pán. Mrzí nás to. Skráň. Chybe. Čo? Aha, ono to, tá svetlica odpocuje kostlivcov. Si nefetuj. Vážne, tu išiel teraz na nás ten cigáň. Zakon. Aha, za tebou sú. Čo je za mňou? Kostlivec. Aha, ono ich to odpudzuje. Ja ho nevidím. Mňa to točí automaticky, ty čekuj to. Točí. A posúva ma to. Čo? Hej, to čo je? No. Je to tá svetlica sa krúti dole, to preto tak ja som sa točí. Dobre, skráň, poďme, musíme sa to vypadnúť, sú tu samé mŕtky. Forrest Gump. No ja s týmto debilom proste musím ešte zmaturovať, hej. Choď preč. Poď ku mne, oni sa tých svetlic boja. Nie, podľa mňa sa neboja tých svet. Vy ste dneska mali, čo prosím ťa v škole, že ste mali všetci červené trička, že ste mali nejaký... Však proti ajcu. Že ste mali deň žien proti menzesu. Kámo. Si nechut. Fúj, to je také hra. Kámo, to je aká pecka. Poď, Magor. Nedá sa zdvihnúť tá svetlica, ozaj. Určite sa bude dať zdvihnúť svetlica, áno. A máš tu aj snajperku podľa mňa. Nemôžem. Je zabugovanú. A podľa mňa to bude tancovať aj Barack Obama. Opa, Gangnam Style. Opa, Barack Style. Ne, podľa mňa si bude spievať. Si zvolený, sami kostlivci sú tu, ty Magor. Oproti tebe je. Trtka. Kde oproti mne Buda? Vedľa teba išiel. Vážne, ide na teba. Ne. Tu je taká drevenička, očúvaj, nedá sa... Dík, tej drevenici sa svieti, nesvieti. Daj rýchlo svetlicu, daj svetlicu. Na čo? Daj svetlicu. Nie za tebou, pohode. Keď vybávnu niečo na mňa, prisám ti ako som, dám ti facku. Dá sa hore. Dobre, poďme. To sa daj hore, ale. Nie. Dá sa hore. Dá. Svetovanie. Ďalší kostlivec, more. Kokos, jak som! To čo bolo kostlivec? Vieš čo, nie, podľa mňa to bol... Kokos, ono tu zomre. To si robíš srandu, že som sám. Mamina. To si robíš srandu. No, dobre, výborne. Koľko máme listov? 1, 2. Hell yeah. To úplne min skore. A to ako na teba? Fuj. To bol aký hnusný zvuk. Skoro som si nevšimol, to bol presne ten zvuk, čo bol aj v klasickom Survivors. Ten, čo mal oný, ten vlkodlak. Ten vlkodlak. Jak oný. To znie skôr jak žabot mixéry. No, takže spravíme asi dvojitú časť, tým pádom, že toto bude asi veľmi krátke, lebo ja keď hrám sám, tak to je dosť bieda. Zistili ste asi pri GTA 4. Inak dáme minútu ticha.
ty debil! Baterka mi nejde, debil, len bliká. A ďalšie auto, kámo. Big Heavy, čo? To je nejaké vrakovisko. To niekde v Belgicku, či kde to našli. To vrakovisko starých aut. Dobre, Belgičan. To za druhú svetovú, alebo za prvú, teraz nie som istý, fakt vás nechcem. Ježiš, strom. Jo, aha, lístok. Jupi. Aha. Aha, už nemá svetlo. Hard rock party je. No. Party. Lietajú mi párky. Beatbox. Išli 4 gaštany. Šli aj 3 gaštany. Nemáš to pekne, tak musím uznať. To Úplne je diera v plafóne. Tam bude elektrická skrinka. Čo tam bude? Elektrická skrinka. Akože na čo, aby si mal tam pichnúť potom? Nie, čo že budeš keď- vidieť? Neviem na čo to je, tá elektrická skrinka, ty si elektrikár, nie ja. No, tak sa pýtam. Na. Viem lietať po japonsky. Tak vážne, hej. Úplne potichu teraz, úplne potichu. Čakám, keď zase Pepsi. Ser sa na to. Nie, si sednú. Lietame po vtákovi orlovi. Čakám, kedy na teba niečo vyletí. A nikde furt nič? Mám taký silný dojem, že to bude za chvíľu. Neviem prečo. Choď do ryti s svojimi dojmami. Jo. Inak, viete čo je totálny fail, keď poviete, citujem, čo som povedal, pri prvom videu, ktoré momentálne nie je ani uverejnené na šiat, nebude, ale nevadí. Je vymazané už. Nevadí, ale fakt to bola vecka, ale hľadne proste tiež takto ešte sme boli obidvaja, živí, som išiel a... Ale ma som tak prče zabil, mám taký zlý dojem, zlý pocit v tej rane, nad oksichtu. Úplne, to som si želal. Trafil ťa Arašid? Nie. Je to auto Jeepmank. Jež veverička. Som rád, že ti kúpim ten oný. Zvončík na Wi-Fi. Áno. Hej. Ti kúpim tomu aj ponožky, aby si nepovedal. Ja aj ďakujem, lebo tieto začínajú sprediť. Ja som si myslel. Chceš čuchnúť? Vieš čo, nie. Však keď vidím tie psy, ako ledva chodia. To nejde potom. Kedy ich ty vidíš? Pootvárané okná, tuto a prievanie. Chceš ich vidieť? Ešte nie, nechcem ich vidieť. Stačilo mi, keď som videl tú rudú armádu, keď vyšla. Keď si otvoril dvere, brána sa normálne ohla. Vibrácie ho dali naspäť do pôvodného stavu. Akože ja neviem, čo mám robiť, lebo ja tu utekám a Henkrik. Fakt, tu nie je nejaká motorka aspoň, že by sme ho si ju požičali. Jasné, srnka na motorke. Hen, srnka. Tu bude jak ono, bože, sezóna. Lovecká sezóna, jo. To čo bol, kúkaj to, hej, aha, to je oči, že? Tie oči. Vedľa lampy, vidíš? Vysvetľované. Nevidíš to? Nevidím to. Aha, hej, napravo. Čo to je? Díka, to bol konček, oné. Aha. Aký fail. Počkaj, aha, list papier. Ty si dobre zlatý, kamoško. Ja, lebo to... Ja som ho opäť videl, som ti to ešte vravel. Jasné. Teraz som, ľudia, že som mu to povedal. Tak som ti to povedal. Tak vážne, myslím to úplne smrteľne vážne. Podľa mňa trafíme ešte na jeden a potom zomreš. Choď do ryti. Choď do ryti. Spravíme si atmosku. Vypneme si svetlo. Nech je to ešte lepšie. Ja ho asi zabijem. Bude sranda. Ty kokos! Ja som toto tak vedel. Díka, nič. Veď máš ďalej. Jo, toto bola aká pecka, kámo. Prdol som si, prepáč. Máš oproti svetlo, zvina. Kokos. Kámo, inak pripomínala mi. To bolo to dievčatko, čo som ti hovoril už asi predtým 2 videá dozadu. Hej.
To bolo to skákajúce, ste ho objavili pre tebou? A neohodila ma, neviem prečo. Mňa to nezaujíma, idem pri svedlicu. Asi to začneme od znova, že? Nie, dohráš to? A ty si ma nutil, tak si to dohráš. Kokos, keby ti to vyskočilo ešte raz, nevyšlo sa koľko som mal. Choď do ryti. A som ti vravel. Fuj, normálne som to spotil. Až ti žalúď prepíchol análnu blánku. Dáme si politickú chvíľku. Až keď Palušková s UFOm v ruke čo zviera. Fuj, to čo bolo? Neviem a nechcem si tam pozerať ani. Úplne mám z toho mdáky. Máme to Fuj, ono to je, keby to tu behá. Počúvaj, keď to uteká za tebou, vieš, ale iba chvíľku. Počkaj, nepočujem. Počujem to ventilátor. Vysávač. A že to tu má vysávač. Ale moje to aspoň počuť, keď volám. Ne, vôbec. Au, čo ma biješ? Toto si nemal spraviť, kamarát. Toto si nemal, to ti už neodpustím proste. To ti už neodpustím. Inak chcem sa ťa spýtať, vôbec to natáčaš? Áno. Ty si istý, hej? Áno. A ide aj audio, hej? Áno. Dobre. Ja mám tak, že keby náhodou sa stále taký zase moment, to znova hráme. že to pôjdeme chcieť skúknúť, že ako sme na tom a kúkneme to video, či to vôbec natáčalo a nepôjde to, alebo tam zase nebude niečo, alebo tam bude niečo proste chýbať, tak to je normálne facku. Run Forrest, run! Run! Skaklo mi. A to nebol ten vyskakovací, ne? Či? To bol ten skakajúci hovno. To bol boss. Nie. Neviem tam, už to bolo ono. Papeky. To bola podľa mňa Tita Papeky. Á. Prečo tu je dole? Bez. Ty si videl tú animáciu, niečo tam bol ten Run, no. Ne. Fuj, že to vyzerá jak dve nohy, kúkaj. Čo to Tie vyzerá? dva stromy predo mňou. Už nie, ale keď to bolo, to normálne jak dve nohy. Dobre. Fuj, ja to už nechcem hrať. Ty si to vybral, tak to budeš hrať. Doteraz si ma nutil, aby som to s tebou hral. Teraz ťa donútim ja. Budem ťa nútiť, až kým to nedohráš. Dal by Boh, keby si to neprešiel, aby som ťa vysmial. Tak sa neprejdem. No. Cesta, dobre, idem po ceste. Možno. Keď chceš zapnúť to svetlo už. Ešte nie. Viem to vypnúť aj to svetlo. Neviem to vypnúť za teba, to by mohli spraviť, že ti viem aspoň vypnúť svetlo. To je skákajúci, kámo. To je aká pecka. Počkaj, ale nevidno, či vyskočil. Veď sa otoč. Neotočím. Prečo? Lebo. Ľutoť sa. No, vidíš, že nevyskočil. Čo není. Teraz, doxy. Ty kokos, nehovor. Už som zomrel asi. Mrdlo by ma. Ty kokos. Toto mi vyšlo. Ja som tak vedel, že sa zlakneš. Neubite ho dačím. Ja sa tu potím, ty kokos. Ako ľudia Dáš červené. Normálne mám, či to je tá svetlica. Ja sa bude ten duch podľa mňa. Normálne mám už sople z neho, lebo tak smrdí. Myslím. Fuj, ruky sa mi potia. Takto sa mi bude šmykať myška. Ešte regom. Nevadí. Ideme dole. Ty ten kostlivec. Aký frajer. Len čekuj. To je úplný feťák. To je úplný feťák. Chod za ním. Ser na to. Tam je druhý ešte proti tebe, ty debil. Kde? Utekaj, kamarát. Toto nebol pekný zvuk. Ja by som sa neotáčal a ráno by... A sklop si zrak. Na čo? No vidíš za chvíľku. Toto není Survivors, to ťa oddrbe. To je jedno, ale aspoň sa nezlakneš toľko, ako ja teraz sa bojím, ty kokos.
čo si, Mager? No ja som ti to vravel, Zapni kamarát. svetlo. Koľko sa normálne spočil. Čo, ja sa nepotím na telesnej. Či lebo necvičíš, debil. Ja cvičím furt. Tam sedíš. A furt... A konečne mi to vyšlo. Ty debil, jak si to vedel? Čo? Že poď za mňou. Ja som jeden z výrobcov tejto hry a mám takú... Čo to povie? Intuition som chcel povedať, ale nevadí. Odlož prosím ťa ten lak, prosím ťa. Si fakt zlatý chlapec, mám zapalovač, tak ma neser. Ale nie, dobre, aby sme to ukončili, mali sme to aj ukončiť akože, lebo ľudia, to vieš ako. Keby ešte došiel tvoj brat, tak by som zobral. By ma trplo. Topka na večer. Ale nie, ľudia, ďakujeme, Že ste si pozreli. Ak ste si vôbec pozreli toto video, ak áno, alebo ste len klikli na náznakom na ňo a dali ste ho naspäť, to nevadí, aj tak vám ďakujeme. Za každý like, za každý koment, za každé zdieľanie. Odber, hlavne odber. Hlavne odbery určite, tie nám teraz potešia momentálne zatiaľ najviac, aby sme vedeli, či to máme pre vás robiť vôbec. Či to má vôbec význam? Áno, na začiatku to je ťažké, to vieme u každého, hej. On hlavne, keď si túto sa vedľa mňa CPK, nič som nepovedal. Dúfam, že to není počuť. A čo by sme ešte povedali? Ako to bolo? Dobre, vidíme sa ľudia, čaute. Čas.